Ružomberskí futbalisti v týždni len tak preskočili Bardejovskú prekážku v slovenskom pohári a po výhre na jedenástky sa dostali do štvrtého kola. V sobotu ich v ligovom 9. kole čakali na vlastnej tráve Zlaté Moravce, kde už hazardovanie s výsledkom nechceli pripustiť. Od úvodu sa peknými ofenzívnymi akciami zahryzli do súpera a gól visel vo vzduchu. Spadol odtiaľ v 23. minúte, keď Ďubekov priamy kop usmernil do siete strelecký debutant v liptovskom drese Kristián Kolčák. Tento moment Rúžu akoby uspokojil, prestala dobíjať bránu Moraviec a hra sa vyrovnala. Hostia to celkom nečakane aj využili na vyrovnanie, keď šikovný Konsimbal pripravil gól pre Sedláka. Hovorili sme si, že aj do druhého polčasu, ak budeme takto pracovať v tej ofenzíve, tak tie góly prídu a že sa to prelomí, a to tak aj bolo a sme radi, že sme pridali tie ďalšie góly. Ešte do polčasu mohli opäť vrátiť vedenie na stranu Ružomberka Mareš a po ňom aj Tomáš Ďubek. Ale pekné akcie Ružomberčanov neskončili gólovou odmenou. Prvý polčas mali tam viacero nebezpečných únikov z krídelných priestorov, ktoré nedotiahli. My sme ten polčas ustali na 1-1. Paradoxne, keď sme druhý polčas začali lepšie a až do toho druhého gólu sme domáci, myslím, do ničoho nepustili, tak sme po našom, my sme kopali roha, my sme z toho protiútoku dostaneme gól, keď sme mali loptu na nohe. Za 2 minúty dostali ďalšie a myslím, to boli také zlomové momenty toho za celého zápasu. Ružomberok naštartoval rýchly break Erika Daniela, pri ktorom zohrala kľúčovú úlohu nevydarená sklzačka Bariša. Následne už krídelníkovi domácich stal v ceste len gólman, ktorého bombou prestrelil. Som si hodil a myslel som, že ešte mi to zachytí, ale tak myslím, že sa pošmykol alebo niečo také a potom už som to, chvála Bohu, trafil. Takže na 2-1. Už o 2 minúty potiahol loptu po pravej strane chrien, našiel Petra Gála Andrézliho a ten zvýšil už na 3-1. Rúža bola opäť pánom zápasu. Dominovala v hre s loptou, vytvárala si nebezpečné príležitosti a bolo vidieť, že nervozita z nerozhodného výsledku sa z ich kopačiek stratila. Všetkému ešte pomohol v 70. minúte vlastinec Kapora, ktorý si zrazil do brány Ďubekovú prihrávku na Jakuba Mareša. Líder ligovej tabulky strelcov začínal byť na hrote trošku netrpezlivý, keďže pri streleckom koncerte Rúže na neho dobré šance nevychádzali, ale to sa zmenilo v 82. minúte. Daniel s Faškom pre neho vymysleli ďalší rýchly break, ktorý elegantne zakončil a zvýšil už na 5-1. Tréner Hrnčár poslal v závere do hry aj 17-ročného dorastenca ligového debutanta Jakuba Kudličku a tiež Miloša Lačného, ktorému to počase opäť padlo. Svoju rýchlosť a spoluprácu s Petrom Gálom Andrézlim využil v nadstavenom čase na rýchly prienik po krídle a 6. gólovú koncovku Ružomberka v zápase. Nám dnes večer futbal chutil, v našej hre bolo veľa pohybu, veľa kreativity a vlastne pri tom spôsobe sme si vypracovali naozaj veľké množstvo šancí a okrem gólov teda sme ešte veľa situácií nedotiahli. Ja som rád, že sme vlastne v tom pokračovali až do konca, že sme sa neuspokojili a naozaj celý zápas za tými gólmi išli. Takže spokojnosť. 5-gólovým rozdielom vyhral Ružomberok naposledy v máji 2014 doma nad Myjavou. 6 strelených gólov majú v pamäti už len dlhoroční fanúšikovia a Inter Bratislava, ktorý tu na jar 2005 prehral 0-6. Vysoké víťazstvo a väčšinu zápasu aj výbornú hru odmenili domáci diváci potleskom. V našich končinách nie celkom bežná odmena pre futbalistov. Tak máme za sebou aj skvelých divákov a doma je iné, ale chceme pristupovať aj v zápasoch vonku. Takisto k tomu pristupujeme, len niekedy to nevidie podľa predstav a samozrejme na tom budeme pracovať, aby sme takéto výkony podávali aj vonkajších zápasov. Cez víkend hrajú chalani o druhé miesto v Podbrezovej, doma 1. októbra s Dunajskou Stredou a pozor, už od 17.